Vítajte pri našom ďalšom vlogu. Nachádzame sa v najvyšších českých horách Krkonošiach. Vybrali sme sa z Pece pod Snežkou, chceli by sme si spraviť taký dvojdňový turistický výlet do hôr. Naším dnešným cieľom je najvyšší vrch Krkonôž Snežka. Chceli by sme tam dnes aj prespať niekde na hrebení a ak budeme mať šťastie, tak možno uvidíme aj západ slnka. Na Snežku budeme vystupovať údolím, ktoré sa nazýva Obří dúl. Je veľmi zaujímavé, je to údolie ľadovcového pôvodu. V štvrtohorách v ľadovej dobe totiž siahal až po Krkonoše škandinávsky štít. Cez Krkonoše neprenikol, ale v údoliach sa vytvorili údolné ľadovce, ktoré vymodelovali dnešné niektoré doliny v Krkonošiach. Takým údolím je aj Obří dúl a považuje sa za najkrajšie ľadovcové údolie v Čechách. Obří dúl je známy aj tým, ako už napovedá aj jeho samotný názov, že sa tu nachádza množstvo baní, niektoré sú dodnes sprístupnené na objednávku aj pre verejnosť. To znamená, že Snežka je podvrtaná množstvom chodieb, šacht a štôlní. Na týchto miestach, kde stojíme, sa nachádzala aj v minulosti horská kovárna, v preklade ide o kováčskú vyhňu. No a je to veľmi netypický priestor pre takúto vyhňu. A prečo práve tu? Pretože baníci pri svojej práci rýchlo ničili a tupili svoje nástroje a kováči im ich práve pomáhali ostriť a opravovať. Vyšli sme na najvyšší vrch Česka, ktorý sa volá Snežka, má 1603 metrov a na Snežku sa mi šlo celkom dobre, ale v jednej fáze som bol dosť unavený, ale vyšiel som. No a máme tu pekný západ slniečka a v ceste na Snežku sme videli aj krásne hmly a dokonca aj efekt halo. A celý čas som sa tešil na to, že zjem tento keks a teraz na vyhliadke na Snežke ho konečne zjem. Prebudili sme sa do krásneho rána, pokračujeme hrebeňom Krkonôž k Lovční boude. Dnes prechádzame takým zaujímavým krajom, takým územím, ktoré sa nazýva Krkonošská tundra. Je zaujímavé tým, že tu sa vlastne stretávajú dva druhy tundry, arktická aj alpínska, a preto tu rastú vzácne druhy rastlín. Takým klonotom tohto priestoru je úpske rašelinisko, je chránené, staré je niekoľko tisíc rokov
A rastliny, keďže tu majú veľmi krátke vegetačné obdobie, iba 100 dní, tak sú veľmi citlivé na poškodenie a preto ich treba chrániť. Rastie tu najmä kosodrevina a z tých vzácnejších druhov napríklad ostružina morušková, ale aj mnohé endemické rastlinky. Spomínali sme, že v minulosti sa v Krkonošiach rozvíjal banský priemysel. Baníctvo kráčalo ruka v ruke s odlesňovaním. Drevo sa používalo na stavbu banských výstuží, stavbu chalúp, ale aj na výrobu drevného uhlia, ktoré sa používalo ako palivo v hutách. Huty sa stavali väčšinou na úpetí hôr. Aj Pec pod Snežkou vlastne bola takou priemyselnou oblasťou, kde fungovala huta na spracovanie železa, arzénu a medi. Od toho vlastne bol odvodený aj jej názov. V súčasnosti sa tu už neťaží, ale snažia sa v Národnom parku zachovať prirodzený charakter lesa a rešpektovať prirodzený cyklus obnovy lesa. Čiže keď napríklad smreky napadne likožrút, tak sa neťažia a neodvážajú, ale drevo sa tu nechá prirodzene rozložiť. Postupne desiatkami rokov sa z neho uvoľňujú živiny a tie sú potom výživným substrátom pre mladé stromčeky a ďalšiu generáciu lesa. Nás už teraz čaká len posledných pár kilometrov do Pece pod Snežkou.